Zdravím vás. V tomto postupovom videu si ukážeme, ako v informačnom systéme CITO založiť realizáciu a vytvoriť jej plán projektového riadenia. Po prihlásení do systému sa nám zobrazí úvodná obrazovka, nazývame ju desktop, kde v ľavej časti nám budú pritekať úlohy práve z tohto projektového riadenia a pretiahnutím do pravej časti, kde je umiestnený kalendár, si môžeme tieto úlohy odpisovať. Začneme v prieskumníkovi, kde ako prvé si musíme vytvoriť nejaký nový vrchol, nejakú zákazku, pod ktorú budeme vytvárať samotné realizácie. Tieto realizácie môžeme vytvárať pod konkrétnych zákazníkov alebo takto interne pod nejaké zákazky. Zákazku vytvoríme kliknutím na príkaz vytvoriť vrchol, vyberieme si typ zákazka. Táto zákazka musí mať zadané svoje číslo a názov, parametre, ktoré budú identifikovať. Číslo môžeme dať. Po vytvorení zákazky systém ju automaticky otvorí a môžeme s ňou pracovať. Pod túto zákazku vytvoríme realizáciu, na ktorej následne budeme vytvárať plán projektového riadenia. Rovnako realizácia musí mať svoje jedinečné číslo a názov. Čiže bude to realizácia, ktorá je pomenovaná číslom 001Z a názov je auto. Ako prvé vytvoríme plán projektového riadenia na tejto realizácii. Do plánu sa dostaneme v pravej časti cez príkaz plán. Zobrazí sa nám prostredie pre vytváranie a pracovanie so samotným plánom. Kapacitný plán tejto zákazky má zatiaľ len vrchol a následne ideme vytvárať úlohy a podúlohy samotného plánu. Pod túto zákazku vytvoríme úlohu, napríklad TPV, technologické príprava výroby. A v pravej časti potom máme trvanie. Toto trvanie je zadávané v dňoch. Môžeme ho zadať alebo nechať ho rátať automaticky z podriadených úloh. Rovnako trvanie môžeme zadať na konkrétny dátum od do a na túto úlohu môžeme priradiť určitý počet hodín. Ak tu dáme auto, tento počet hodín je neobmedzený a v zdrojoch si môžeme ľubovoľne zadávať. Ak tu zadáme hodiny, následne pri prideľovaní úlohy jednotlivým pracovníkom máme k dispozícii len tento počet hodín. Vytvoríme si úlohu. Táto úloha je zatiaľ ako samostatná, ale pod túto úlohu môžeme vytvárať ďalšie. Čiže následne sa z tejto úlohy stane sumárna úloha. Na sumárnej úlohe nemôžeme mať zaradené žiadne zdroje. Čiže vytvoríme si pod túto úlohu ešte jej podriadené úlohy, a to napríklad konštrukcia a na tejto istej úrovni aj technológia. Vidíme, že každá z úloh má trvanie zatiaľ 1 deň. Ukážeme si, ako to ovplyvní, ak zmeníme toto trvanie. Ak na úlohe zadáme trvanie 5 dní, potvrdíme, vidíme, že aj sumárna úloha sa zmenilo jej trvanie na 5 dní, rovnako celý kapacitný plán sa posunul o 5 dní. Keďže táto úloha je pod ňou, nemá zatiaľ žiadne prepojenia na konštrukciu, tento jeden deň začne plynúť rovnako ako úloha táto, že trvanie nám to nepovýši. My máme možnosť tieto úlohy medzi sebou previazať tým spôsobom, že povieme systému, aby technológia začala až potom, ako sa skončí konštrukcia. To sa deje v pravej časti v prepojeniach, kde pridáme nové prepojenie. Typ prepojenia finish to start, aby začala táto úloha, keď skončí predchádzajúca. Lag znamená, o koľko dní neskôr má začať, čiže môžeme toto trvanie posunúť niekoľko dní. Zatiaľ tu nechám 0 a vyberiem si, že predchádzajúca úloha, ktorej sa to týka, je konštrukcia. Čiže ešte raz nastavili sme, táto technológia má začať až po skončení konštrukcie. Potvrdením
vidím, že sa mi zmenil dátum, kedy má začínať táto úloha až potom, ako skončí tá. Celkové trvanie našho kapacitného plánu sa posunulo na 6 dní. Druhým krokom je zadávanie zdrojov na jednotlivých úlohách. Na tejto úlohe neobmedzili sme počet prideľovaných hodín, čiže v zdrojoch môžeme pridávať jednotlivým užívateľom ľubovoľný počet hodín. Týchto zdrojov môžeme zadať viacero, čiže prvému užívateľovi, druhému a tretiemu zadáme tento počet hodín. Vidím, že v úlohe v ľavej časti sa mi tieto hodiny sumarizujú, rovnako aj pre sumárnu úlohu a celý projekt. Ak by som na úlohe tento počet hodín obmedzil na 20 hodín, následne v zdrojoch mám k dispozícii prideľovanie už len týchto hodín. Ako pridelím prvému užívateľovi 5 hodín, pridám ďalšie, vidím, že k dispozícii mám už len 15. Ak by som chcel pridať ďalšie, nemôžem. Takto sme si vytvorili nejaký základný harmonogram, kde máme sumárnu úlohu predvýrobu, ktorá sa z konštrukcie technológie. Na jednotlivých úlohách sme zadali zdroje, čiže užívateľov, ktorí to majú realizovať a koľko hodín majú. Pod tento plán si môžeme vytvoriť viacero takýchto úloh. Čiže na tejto úrovni vytvoríme ešte výrobu. Čiže plán sa mi takto krásne plní v stromovej štruktúre. Vidím, ktorá úloha patrí pod ktorú následne. Tento strom nie je ovplyvnený týmito dátumami. Vždy po vytvorení nového nám to dá nakoniec sumárnej úlohy alebo nakoniec všetkých týchto úloh. Ďalším krokom je samotné spustenie tohto plánu. Čiže vidím, môj plán má začať tento dátum, trvanie má 6 dní, ukončí sa tento dátum. Trvanie je v pracovných dňoch. Celkové hodiny, ktoré sú plánované na môj projekt. Celý plán môžem spustiť tlačidlom spustiť, ako náhle spustím, jednotlivým pracovníkom, ktorí sú definovaní v zdrojoch, sa na úvodnej obrazovke, keď sa vrátime na prvú obrazovku, po prihlásení zobrazia tieto úlohy. Vidia tu typ úlohy, že je to úloha z projektového riadenia, názov danej úlohy, odkedy dokedy by sa jej mali venovať, grafická signalizácia tohto dátumu, postupné plnenie zelenou. Posledný deň je signalizácia žltá, ak je to už meškajúca úloha, máme to červené a svieti nám, že mali by sme sa tomu venovať. Ak chceme začať s odpisom tejto konštrukcie, na ktorú máme pridelených 20 hodín, jednoducho ju chytíme a natiahneme do kalendára. Ak vyhodí túto hlášku, znamená, že náš projekt, naša realizácia, ktorú sme vytvorili, je ešte len v plánovanom stave. Potrebujeme sa postaviť na obsah, stav spracovania, upraviť a zrušiť jej plánovaný stav. Potvrdením toho môžeme od tohto dátumu začať s odpisom týchto úloh. Potiahneme do kalendára a takýmto natiahnutím si môžeme zaznačiť, že dnes sme na tejto úlohe pracovali 6 hodín. Čo je zaujímavou funkciou na desktope, môžeme si pozrieť aj mojich podriadených, ako je to nastavené v právach, čiže pozriem si aj užívateľa 2. On má v svojom desktope zariadené tieto úlohy, zatiaľ ešte neodpísal nič. Vrátim sa na moje úlohy, tu vidím, že z prvej úlohy som vyčerpal už 6 hodín, čiže rovnako môžem potiahnuť aj druhú. Vrátim sa naspäť na moju realizáciu, aktualizujem ju a vidím, že niečo už bolo odpísané. Toto odpísanie si viem pozrieť aj v grafickom zobrazení, kde vidím jednotlivé úlohy takto rozpísané. V pravej časti aj Gantov graf, kde vidím trvanie tejto úlohy a tenčím tmavším pásikom v nej vidím aj plnenie, koľko už bolo odpísané.
Čo je zaujímavé, tento graf si môžem exportovať aj do Excel. Čiže pravým tlačidlom sa postavím na vrch tabuľky, dám exportovať do Excel. Export vyzerá nasledovne, sú tu vypísané jednotlivé úlohy, ich trvanie, začiatok od do, hodiny, koľko bolo plánované a grafická signalizácia cez dátumy. Vrátim sa na úvod. Spomeniem ešte možnosť kopírovania týchto plánov. Nie je dobre kopírovať plán, ktorý už má pridelené zdroje ešte spustené, ale ak máme nejaký plán, ktorý je ešte pred spusteným, alebo môžeme si vytvoriť zákazky, kde budú vzorové plány, vieme ich jednoducho skopírovať a pri vytvorení ďalšej zákazky tento plán, že máme rovnaké číslo, systém nás na to upozornil. Tento plán jednoducho do projektového riadenia vložíme. Čiže následne vidíme, že máme tu pridané zdroje, tieto zdroje môžeme upraviť, vymazať. To by bol taký základ pre prácu s projektovým riadením. Skúste si to vyskúšať, možno niečo pripomienkovať, nejaké dotazy a na základe toho spravíme ďalšie video. Ďakujem za pozornosť.